Ukazuje sa, že práva zvierat, welfare zvierat a vôbec podmienky, v ktorých chováme, prepravujeme, prípadne zabíjame hospodárske zvieratá, sú veľmi vážnym problémom, na ktorého riešenie máme legislatívu, no jej uplatňovanie v praxi je veľmi problematické a často až nemožné. Verejnosť si naozaj žiada zásadné riešenia tohto problému a preto nastáva otázka, či túto kapitolu neukotviť naozaj aj v rámci právomoci komisie, pretože momentálne tam nie je. Čiže prichádzame s návrhom alebo ideou rozšíriť práva komisie aj vo vzťahu k právam zvierat a podmienkam, v ktorých zvieratá teda chováme. Čiže vzniklo by špeciálne oddelenie na komisariate, ktoré by sa adresne venovalo práve tejto palčivej problematike. S týmto všetkým súvisí aj transport zvierat. Nedávno skončil špecializovaný výbor pre kontrolu transportu zvierat, ktorý odporúča komisii jednoznačne obmedziť alebo zakázať niektoré druhy transportov. Medzi takéto problematické transporty, v ktorých nie je možné zabezpečiť dobre podmienky pre zvieratá, je transport mláďat. V súčasnosti sú transportované na dlhé vzdialenosti už vo veku 2 týždňov, čo veľmi vážne poškodzuje ich aktívnu imunitu a v podstate ich oslabuje na celý život. Preto komisia alebo špeciálny výbor pre transport zvierat navrhuje komisii, aby takéto transporty zakázala a umožnila ich až po 6 týždňoch veku zvierat. Rovnaké obmedzenia navrhuje pre gravidné samice v 3. trimestri, ktoré žiaľ sú transportované aj vo veľmi vysokom štádiu tehotenstva. Dochádza k spontánnym pôrodom alebo potratom na palubách kamionov, čo teda nie je niečo, čo by bolo zlúčiteľné s našou legislatívou a vôbec s humanným prístupom k zvieratám. V tomto smere teda komisia alebo v tomto smere tento výbor bol veľmi adresný a zostáva len veriť, že parlament sa nerozhodne ísť nejakou menej adresnou cestou a tieto naše odporúčania oslabiť.